Tak, vítajte na Islande. Momentálne som tu sám, idem vyzvinúť auto, ideme hore pozerať krásy takto ostrova. Už teraz som z toho očarený. Ticho, ten vzduch, zima, úžasné. Suzuki Vitara. Idem pre Katku na letisko a vyrážame na road trip Island. Vítajte na Islande, v ľadovej krajine. Naše prvé kilometre smerujú severne k vodopádu Kirkjufell, ikonickému miestu, ktoré na Islande nevynechá hádam nikto. Známe sa pri takej známej hore Kirkjufell, ktorú môžete poznať z islandských pohľadníc priamo za mnou. Kirkjufell znamená kostolná hora a z niektorých uhlov vyzerá ako dokonalý kúžeľ, preto patrí medzi najfotografovanejšie hory Islandu. Hneď na začiatku cesty si uvedomujem, že Island bude vyzerať úplne mimo reality. Toto je krásne. Pani išla do obchodu, nechala auto naštartované, nikto v ňom a nikto jeho neukradne. No update dnešného dňa, už máme niečo po 5. večer. Začalo mega snežiť a došli sme k poslednému bodu. Ale vyviera tu voda, ktorá má cez 90 stupňov. Je to vajcovka. 180 litrov vody v teplote 100 stupňov za sekundu tu vyvrie. Tento prameň, ktorého meno ťažko vysloviť, je najvýdatnejší horúci prameň v Európe. Jeho energia sa využíva na vykruhovanie miest a okolitých skleníkov. Tak nachádzame sa pri obchode Bonus, rúžové prasiatko. A som čítal, že to má byť najlacnejší obchod na ostrove. Tak som zvedavý, aké tam budú ceny v porovnaní s ostatnými obchodmi. Mrazené kúsky žraloka, množstvo morských plodov a rýb takto dostupné ako u nás mrazené pice v obchode. Cenám si ešte povieme, ale určite to nie je lacnejšie ako u nás. Výber ale celkom veľký, takisto aj ovocie, zelenina sa dajú v pohode kúpiť v obchodoch, ako tak za normálne ceny. Pečivo akože fakt dosť drahé. Takáto porcia za 12 eur, myslím si, že môže byť. Alebo takáto porcia za 12 eur. 11, to má lacnejšie, musí to byť menšie, chápeš? Takže najbližšie si dáš burger, radšej. Nie dáš tvoje hranovky. No určite. O 4. po obede sa už v januári snieva, takže až tak veľa toho nesíneš pozrieť za deň, no. Cestou na prvé bytko nás zastihla riadna kalamita. Parádnu metelicu sme dorazili na dnešné bytko, hotel, niekde uprostred ničoho. Bola to nádherná cesta, nádherný deň a poľavná žiara niekde tam hore nad tými všetkými mrakmi. Zase nám to nevyšlo. Veríme, že šťastie príde zajtra. Hotel sa pripravil od 100 eur na noc a vyššie pre 2 osoby, ale všade fajné raňajky. Tu bola celkom taká vychytávka, že si môžeš spraviť vlastné wafle. Vyrážame, deň druhý, smer vodopád. Takže máme 9 hodín ráno pre tankovanie a na to sa pripravte, keď budete v zime na Island, že o 9 je ešte takáto tma. O 10 začína svitať, čiže treba s tým rátať, že vidno tak 6, maximálne 7 hodín do dňa v januári. Natankujeme a ideme.
Nachádzame sa pri vodopáde Skoga Falls. 10 hodín ráno vychádza už, no nie slnko, ale už je vidno. A začínajú to prichádzať turisti, takže rýchlo k vodopádu. Celkom Skoga Falls je jeden z najznámejších vodopádov Islandu a patrí medzi jeho najväčšie. Páda z výšky približne 60 metrov a je široký asi 25 metrov. Podľa legendy je za vodopádom ukrytý vikingský poklad, ktorý tam mal schovať jeden z prvých osadníkov. Tak sme v mestečku Vik a je tu taká situácia, že v noci to napadlo asi meter snehu. Tak to vyzerá vchod napríklad k nejakému múzeu. Do polky dverí je sneh. Fú, to sme tam ešte také miesto na auto. Celkom sa tu brodili cez sneh, cez zaveje, ale dali sme to, tak snad to tak bude pokračovať. Je to tu zaujímavé. Už tak našťastie nevidieť takúto snehovú nálož za jednu noc. Nádherný zážitok brodiť sa v hlbokom snehu pri pláži. Tu kde zažiješ? Našli sme nejaký obchod po 100 km a najbližší je o ďalších 100. Čiže na to bacha, že nie je to tu posiaté Lidlami a Billami ako u nás. Ale musí si pozerať mapu, nech neumrieš od hladu. A extrémne podmienky pretrvávajú, ľad, sneh. Už pomaly sa aj stmieva a odfrstiame tu Diamond Beach ešte hodín na pol k tomu. Dajme sa a ideme. Banán, islandská voda a ešte to proti Vindbut sa to volá, kde si kúpiš normálne pivo, lebo po potravinách iba 20-25% a je to pekná krcka. V miestnych potravinách sme nakúpili na obed to, čo tam mali, doslova čo mali, teda banány, vodu a nejaké sušenky. Okrem toho v tom obchode nebolo nič, ale tak našťastie vedľa v diskonte predávali pivo na večer. Pokračujeme na Diamond Beach, čo je topka lokalita Islandu, však uvidíš hneď, no cestou ešte tieto ľadovce, čo mi prišlo úplne ako z iného sveta. Tak, došli sme na Jökulsárlón, akože brutál 2,5 hodiny cesty cez kalamitu a potom už snehy ubudli, ale čo tu sme videli, aké tu sú výhľady na aký ľad, to je extrém, pozeraj sa.
práve opúšťame Diamond Beach a na nádherný pohľad, ako ľadovce prechádzajú do oceánu. Aj keď je to smutný pohľad, že sa to topí, ale podstatné je, že ideme do mesta Hela, čiže čaká nás teraz naspäť 3,5 hodiny cesty, 273 km touto nádherou. Horšie, že prichádza tma, no verím, že niekde v týchto mrakoch sa vyskytne škára, odtiaľ prenikne polárna žiara, tak uvidíme. Teší sa na cestu naspäť? Juhu! Cestou vysoká šanca na polárnu žiaru, svietila ale nad mrakmi, nevadí, však ešte určite ju uvidíme. Zase počas sneženia prichádzame na ďalší hotel, dávame si na pumpe ďalší burger. Ráno som si ešte parádne zabehal v počasí jak v rozprávke, to by bola škoda ostať spať. Tak 3 ráno, 9 hodín, opúšťame hotel Kanzlarin Viking v mestečku Hela. Už nám začína svítať a ideme pozrieť takú peknú kaviareň a potom na gejzír. Hneď pri meste Hela sa nachádza americký schoolbus premenený na kaviareň. Je to celkom známa kaviareň na Instagrame a je z toho plno fotiek. Tak ako influenceri sme to nemohli vynechať. Je tomto krásne po tme, stačí ti prísť o 9 ráno a tma bude stále, takže nemaj stres. Cestou sme našli takéto veľké skleníky. Čítal som o tom, že tu pestujú, neuveríte čo, ale banány na Islande. Všetky tieto skleníky, svetla a núka teplo, je to používaná tá teplá voda z prameňov, aby sa to tým vyhrialo. A ako môžete vidieť, je január a núka dozrievajú paradajky. Úžasné, že? Paradajky z Islandu. Tam možno v ďalšom skleníku je niekde aj banán alebo nejaké iné ovoce či zelenina. Takže využívajú čo sa dá, prírodné zdroje takto pomáhajú pestovaniu. Úžasné. Nachádzame sa pri veľkom gejzíri, podľa ktorého sú povedané všetky gejzíry sveta. Dokonca aj ten herliansky. Víš o tom, že v Herlianoch je gejzír? Neviem ani, kde sú Herliany. Gejzír je slávny geotermálny prameň na Islande. V minulosti striekal do výšky asi 70 metrov, dnes je to do výšky 30 metrov, čo je stále parádny zážitok. Tak sme pri gejzíri a každých 10 minút malo vystreknúť. Prešlo nejakých 5 do posledného vystreku, tak čakáme ešte. A presne takto je, stačí počkať 5-10 minút a výstrek gejzíru sa určite dostaví. Počas čakania si dávajte pozor, ako blízko pri kráteri stojíte a akým smerom fúka vietor, lebo skončíte mokrí a dokonca to môže aj bolieť. Bolieť, keď si takto trepnete hlavu o ľad v prípade. Hlava našťastie len jedna hrča, však suveníra pokračujeme do hlavného mesta Reykjavík cez túto krasotu. Tak našli sme na mapách nejaký prírodný hot spring, teda ten prírodný horúci prameň hneď za Reykjavíkom.
Tak ideme to pozrieť, len vonku je trošku Mordor. Tak na to prežijeme. Poďme na to. Drž si dvere, lebo ti vylome vietor. Teraz svietilo slnko a už tu fúka vietor a sneží. To je to čaro Škandinávie. Chceli sme sa okúpať v horúcom pramení, no sedela tam čajka a viac miesta nebolo pri nej. Nevadí, prídeme večer, zatiaľ si pozrieme krásy hlavného mesta, hlavne najviac ikonický kostol, ktorý ste určite už videli na fotkách. Reykjavík je najsevernejšie položené hlavné mesto na svete a väčšina jeho domov je vykurovaná geotermálnou energiou, ktoré je priamo z horúcich prameňov pod mestom. V Reykjavíku žije asi 130 000 ľudí, čo je viac než tretina všetkých obyvateľov Islandu. Tu sme na našom poslednom ubytku v Reykjavíku. Takýto výhľad z izby. Tam je niekde centrum, takto. A ideme do obchodu. Kúpiť si večeru, veci na zajtra, na cestu lietadlom a vyražame potom loviť polárnu žiaru, takzvaný Aurora Hunters. Dneska je síce nízke KPI, KPI, ale veríme, že niečo na tomto krásnom nebe uvidíme dneska. Tu je celkom jasno, čiže už iba nejakú aktivitu a budeme čakať v aute, kým niečo nezazrieme. Na sídlisku nakúpili sme svíni nejaké veci, 55 eur na kúp. Katka osudila, že u nás by tie veci stáli 40 eur, čiže drahšie, ale zás asi príjem tu bude iný ako priemerných 1000 eur v Bratislave, respektíve na Slovensku. Takže toto všetko stálo 54 eur. Buchty, džus, pivo, 4 proteinové mlieka, cestoviny, salama, šunka, pizza, šneky, tortily, voda, omačka, nejaké blbosti. 54 eur. Veľa, málo, neviem. Sú redkvičky, nie blbosti. Redkvičky, nie blbosti. A expedícia Polárna žiara práve začína. Držte palce. Tak nachádzame sa pri Atlantickom oceáne v Reykjavíku a tu je ten horúci prameň, čo sme videli na obed. Teraz to nikto nie je, tak ideme sa tam namočiť aspoň nohy. Fú, vonku -1 a tá voda má tak 35. Bude to určite mega zážitok. Je teplúčka voda, pred nami oceán, okolo toho sneh a tá voda si stále drží takúto teplotu. Zázrak. Že keď budete v Reykjavíku, tak sem to dojdite. Horšie, že 5 minút na to, čo sme boli v tej vode, prišiel tento Mordor, takže ideme rýchlo do auta a veríme, že žiara sa ešte ukáže. To už 9 hodín, nie 8:30. Takže 8:30 večer. Stále sneží šialene a za to sa ešte s pár vytrvalcami, ktorí veríme, že polárna žiara sa ukáže, tak ohlasíme sa o chvíľu, keď prestane to šialenstvo biele. Tak, už máme nejaké 11 hodín a zdá sa mi, že žiara sa pomaly ukazuje. Nevidno tam v tejto kamere, ale skúsim to odfotiť s druhým telefónom. Úplne jasno, snežilo brutálne, napadlo asi 5 cm snehu, ale už sa vyčasilo. Tak verme, že už to príde. Ženy, konečne to prichádza. Začalo sa objavovať, na videu to nie až tak vidno, ale tu sú z toho fotky. Fú, masaker.
Oplatilo sa čakať. Tak ešte nám to nedalo a museli sme si prísť vyfotiť tento nádherný kostol. Tak to vyzerá v noci. Krásne vysvietený, nikto nikde, len pre nás. A týmto okočujem tento trip, vidíme sa ešte ráno, cestou dozdáme auto, ideme na letisko. Užívajte si život a navštívte Island, je to tu nádherné, čarovné. Čaute.